Nazdar všetkým prostiakom, to som ja, Michael, a dneska sme tu s videom, kde sa budeme rozprávať o názoroch. Toto je názor na názor. Neviem, či som už nerobil takéto video raz, prosím, pekne, ale to je jedno. Mám vám čo povedať nového, takže poďme na to. Názory mať je fajn. Pokiaľ si človek, čo má svoje názory na takmer všetko, mám ťa veľmi rád. Proste ako mám rád ľudí, ktorí majú svoje vlastné názory, proste a ja stoja na svojich vlastných názoroch, proste a ja vytvárajú si svoje vlastné názory. Máš odlišné názory môjim? Tiež ťa mám rád, pretože ja dokážem rešpektovať iných názor. No ale to není pravda, ty si ma zabanoval za môj názor. A teraz sa ideme porozprávať o týchto bastardoch retardovaných, proste, ako ktorých banujem veľmi často. Pretože veľmi často ľudia, za to, že ja vyjadrím svoj názor, ale pozor, ten názor má lajky, views, alebo prosím pekne pozretia na streame, mám, ten človek má pocit, že ten názor má väčšiu váhu než ten jeho a preto začne veľmi násilne mi vtláčať svoj vlastný názor. A začne veľmi násilne mňa presvedčovať o jeho pravde. Miliónkrát sa mi to stalo na streame Braško. Ja rešpektujem tvoj názor, nesúhlasím s tebou a prosím, už nerieš túto tému. A v ďalšej správe rieši ďalej tú tému. A piatýkrát to po upozornení rieši tú tému. Čo spravíte ako streamer, ktorý už rieši popri tom tri rôzne iné témy, ale tento človek sa stále vracá ku svoje vlastné veci? Dáte mu ban. A to sú ľudia, ktorí tvrdia, že dostali ban za svoj vlastný názor. Až na to, že akýkoľvek názor dokáže niekoho triggernúť. Napríklad, môj názor na vysoké školy som vyjadril proste ako v nedávnom názor na... Môžete si spozrieť to video a môžem vám nahrubo povedať, že Nemyslím si, že mne osobne by nejakým spôsobom vysoká škola pomohla. Nemyslím si, že by ma spravila lepším človekom, než som dneska proste ako vedel by som iné veci a možno by som mal trošičku iné pohľady na niektoré veci, ale nebol by som o moc kvalitnejší človek ako som dnes, takže nemyslím si, že vysoká škola bola tá správna voľba pre mňa a tým pádom som spokojný s tým, že mám len strednú školu. Um, no tak v skratke proste ako počúvajte tohoto človečika. Volá sa Dávid že vysoká škola by mu nič nedala, veď jasné, kto nemá rozum, si ho nezíska. No a maturitu spravil takým štýlom, že do práce by som ho nechcel, ak to uvidím, ak zamestnávateľ. Uh, proste je na úrovni základnej školy. Takže dobrý deň, dobré ráno, dobrý večer. Ja som Michael Average z úrovňou základnej školy. Tento človek komentuje každý, každúčičky jeden status proste na Facebooku, ktorý sa objavuje a furt potrebuje ísť do mňa rakety. Toto sú jeho ďalšie názory, počúvajme ďalej. Prosím ťa, choď do roboty, všetkým tým urobíš dobre, máš 30 či koľko a stále sa nevieš osamostatniť od rodiča. A je vieme prečo, pretože vlastne bývanie je drahšie ako tvoj zárobok z YouTube a je ľahšie sa starať o tatina ako sám robiť na bývanie, že áno, hambi sa. Moj otec má invalidný dôchodok 350 eur. Náš nájom je 330 eur. Nice. Žijem z otcových peniazí. Povie niekto, kto sám nerobí nič produktívne. Poviem to takto, keby si nebol taký vzdelaný od CSGO a netočil ho, uh, kopa ľudí by ťa sledovala. No a k tomu si, uh, mohli mať, si mohol mať aj 5000 ľudí na Twitchi, lenže 70% si vybanoval a prestal si točiť CSGO. Uh, riešime túto v komente teba, takže mňa nehaj tak. Ja som v piči aj bez teba, ale aspoň nemudrujem vo videách, o niečom, o čo viem hovno. Ľudia, on píše ako postihnutý, popravde. Vo videách medzera o, medzera niečom, medzera o, medzera čo, bodka, medzera viem hovno. <laughs> uh, proste to, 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 to najhoršie. Proste. Taktiež tento človek sa mi sami veľmi často naváža aj do výzoru, takže prečítam vám takú krátku výmenu medzi mnou a veľmi zlatým chlapcom, proste ako pod môjim Facebookom, ktorý píše, akože fotograf si zabil, Miško. Koho? Však to fotil môj kamarát Jože, čo pracuje ako mechanik a photoshopujem to ja. Ale to fotíte na zrkadlovku, že? Nie, je to v Honor View 20, tak to sú mega dobré snímky. Na čo si to Miško photoshopoval? Krajší už nebudeš tak zbytočná robotka, ale podľa mňa si s tým nič e, nerobilo, len machruješ pred deťmi. Áno, si e, nevedel, ako sa robí vo photoshope, podľa mňa. Tak, tak, tak. Keď neviem, ako sa robí vo photoshope, tak som zobral fotku tohoto našeho e, tu na, kamaráta. Uh, ktorého, prosím, pekne uh, som trošičku sfotoshopoval, aby vyzeral trošičku atraktívnejšie. Nepodarilo sa mi to. Uh, takže, takže skrátke, hej, um, seba kritický level tohoto chlapca proste ako na môj výzor útočí. Jak milo som túto fotku proste ako uh, photoshopnutú no mu hodil do komentárov uh, na túto jeho reakciu, proste, že neviem photoshopovať, proste ako tak mi na to neodpovedal a originál tej fotky zmazal. <laughs> takže chlapec priznáva, že má v piči život. Chlapec už dvakrát, prosím, pekne vyjadril proste ako to, že ho vlastne triggerol môj názor na vysokej školy. Chlapec na mňa útočí v totálne nezmyselných veciach. Chlapec je kompletný kreten, ale jeho pozornosť, proste som kompletne zaujal a od rána do večera ma rieši. Proste už asi 30 príspevkov na Facebooku takýmto spôsobom napísal. Iba kvôli tomu, že som vyjadril svoj názor na vysokej školy. Chápete to? Názory. Vďaka tomu, že ich vyjadríte a majú lajky a majú pozretia, niektorí ľudí mega triggerujú. A tí ľudia potom mega potrebujú proti vám bojovať. A v momente, kedy vidíte tento štýl správania, lebo ja tento štýl správania ako človek, ktorý už streamuje dosť dlho, proste ako a robí YouTube tiež, z prvého komentára to vyčítam, jakmile to zabanujete, tak dostávate hate, pretože banujete za názory. Iní ľudia dokonca chcú povedať proste, že on ti chce len pomôcť proste, ako, alebo on len vyjadril svoj názor, on nespravil nič zleho. Pozrite sa do komentárov tohoto videa. Sami tam uvidíte proste ako koľko ľudí sa týchto ľudí zastáva. A to je ten hate, ktorý vám to je schopné vytvoriť. Názory vyjadrovať je veľmi, veľmi, veľmi kontraproduktívne pre akéhokoľvek streamera. A teraz mi povedzte, koľko poznáte názorov na veci proste ako podstatné a zaujímavé od takého resta. Maťa. Donata. Žiadne. Pretože názory sú toxické a obližujú streamerom. Ale iba názor my dokážeme zlepšiť našu mládež a pomôcť im proste ako nájsť tie správne smery už v mladosti. A preto som úplný kokot. Proste v očiach verejnosti. A vždycky budem. Pretože budem banovať idiotov a šíriť svoje názory. Ako ľudia ma nebudú mať radi, ľudia ma budú hejtovať a neznášať proste ako a možno ma raz zlinčujú proste ako. Áno, takto vyzerajúci človek s takýmito názormi, prosím pekne, áno. Um hrozí mi určité nebezpečie od týchto ľudí. To som si istý. Počúvajte jeho, jeho tu na toto vyjadrenie, proste ako tento človek je creepy a tento človek je potenciálne nebezpečný voči mojej existencii do budúcnosti. Uh, nech sa vám páči, tu na to čítam. Dávidko nám píše. Ja ne, nemám rád, čo sa deje vo svete, že ľudia, čo sú nikto a nič nedokázali, ako on sa im zrazu aj u neho to príde, začne dariť pokokot a bude sa mať jak král. Kdežto normálni ľudia čo aj niečo vedia, tak tí budú v piči aj tri životy. Proste kurva tento svet nerví jak piča a tak. Toto je nebezpečný bastard. Toto je človek, ktorý vo mne, človeku, ktorý pomáha svojemu invalidnému otcovi celý život, proste ako a snaží sa mu byť čo najviacej oporou, proste ako vidí kokota, čo býva u svojho otca, pretože nemá peniaze na to, aby sa osamostatnil. Pravdepodobne reflektuje na svoje vlastné problémy. Uh, taktiež, taktiež proste ako vo mne, človeku, ktorý maká a momentálne teraz sa pozeráte asi na 120. video za sebou, čo som nevynehal jediný deň proste robenia videí. Proste tak v takom človeku vidí niekoho, kto mu sa len tak z ničoho nič začne dariť a bude sa mať ako král nebude za tým 1400 alebo 1500 videí, čo som naaplodoval na tento kanál a 5000 hodín práce na Twitchi, ako to prišlo len tak. Proste. Človeka, ktorý stráca svoj voľný čas proste tým, že sedí proste a hejtí ma proste, a s vymyslenými argumentami popri tom, čo o mne skoro nič nevie ako a nenávidí ma ako tomu človeku málo kedy asi pravdepodobne v budúcnosti dojde proste, že za tým je práca. Ten tam bude vidieť len šťastie. A ten tam bude vidieť len, že, to ja, že ja som zlý, pretože on má iný názor myslíte si proste ako, že ten človek ako má na to nejakým spôsobom ísť na e-games ako a bodnú do mňa nožík? Pretože ja nedokážem povedať, že áno alebo nie. Som neistý. Pretože oboje môže byť pravdou. A to je práve práve z veľkej časti proste ako to, čo mňa pravdepodobne raz čaká. Hej, viem si predstaviť, že bude novinový titulok proste ako, že som niekde, niekde od nejakého takého tam mamlasa proste ako dostal nejaké proste nejaké, ako fyzické zranenie proste ako títo ľudia nepôjdu proste ako poca byť férovka proste odzadu, nožík, chrbát proste ako, pištol proste zastreliť alebo podobné záležitosti. Viem si predstaviť, že takto raz skončím. Za to, že som povedal svoj názor na vysokú školu. Hej no. A tak toto vyzerá, keď chcete pomôcť Slovensku. A tak toto vyzerá, keď chcete tým deckám proste nejakým spôsobom, proste dať tie správne smery, aby nedebkačili proste ako aby, aby, mali nejaké lepšie zajtrajšky. Ach jaj. No, takže, uh, do budúcnosti SBSkara uh, SBS kara budem potrebovať na každej akcii, na ktorej budem pravdepodobne, proste ako asi by som si mal vybaviť zbrojný pas, pretože radšej budem v novinkách, proste ako, že som takéhoto kokota zastradol, než by som mal byť v novinkách, proste ako, že som ja sa stal obeťou takéhoto krasavca. Takže hej, to bolo všetko na toto video. To bolo všetko, prosím, pekne. Na môj názor na názor, alebo toxicitu názoru, ešte neviem, ako nazveme toto video. Ďakujem veľmi pekne za to, že ste si ho pozreli. Celku deep téma. <laughs> Nečakám vám moc pekná budúcnosť, Čo už? Ja sa teším za to, že budem môcť stráviť s vami tie príjemné večery, prosím, pekne na streamoch, proste ako a pri pokeci. Takže hej, majte sa, ďakujem veľmi pekne, že ste si pozreli aj toto videjko a zase zajtra sa vidíme v 120. neviem koľkátom videu. Dovtedy sa majte. Peace.